falling for you. Všetky mail hala, dneska to bude ďalšie videjko, alebo to ďalšie videjko, ale je to ďalšia tisícka, alebo mám to ďalšie videjko, logicky už vám to hovorím dávnejšie. Ja každopádne som dropol Mr. Pippiho z 999, áno, počujete dobre. Som potom prehral asi x mečov, proste som bol na 3v3 999 a potom sme začali dropovať. Tak teraz som išiel na 952 som nejak dropol, tak teraz idem to dávať v duách. Ma pozval typeču a celkom nám to ide bez prehry, ideme zatiaľ, už sme dali plus 40, ako vidíte posledná výhra od toho. A budem rád, ak si pozrieš predošlé videjka, kde som dal tisícky, nejaký Gale tam je, El Primo, Surge, Max, Tick, takže choď pozrieť určite a zajtra sa tešte na Cold 1K, každopádne preskočím vám tento matchmaking, toto bude také opäť také kratšie videjko, lebo viac gameplayov nemám, každopádne, užívajte. Každopádne máme tu meč, brali sme kombo Mr. P a Max, patrí to medzi najlepšie až od Surge a Bo. Surge Bo je najlepšie kombo a toho tu je potom tiež dobré kombo, mega dobré kombo, myslím, že ten Mr. P s tou prvou star powerkou a Max s tým, jak chodí a jak si nabíja, hej. Myslím, že toto je úplne extrémne kombo proste, myslím, že to viac safe musíte hrať a tak ďalej. Hlavne nemôžete rašovať, že rašnete tým, lebo sa dostanete do sandviču a cieľom je nedostať sa do sandviču proste. Mať taký dobrý spot si nájsť, že aby ste sa nedostali do sandviču hlavne no. Takže užívajte gameplay proste, nebudem vám do toho kecať, lebo neviem čo tu komentovať v týchto duách.